Firma Cymbaľák s.r.o. v Bardejove je spojením rodinnej atmosféry a kvalitných mäsových výrobkov z východu Slovenska. Od roku 1992 sa vypracovala na stabilnú spoločnosť, známu nielen u nás, ale aj v zahraničí. Približne 200 kvalifikovaných zamestnancov pripravuje 180 druhov produktov pod prísnymi hygienickými predpismi pre rôzne obchodné reťazce, školy a hotely na celom území Slovenska, čo zaraďuje spoločnosť medzi top výrobcov mäsových výrobkov na slovenskom trhu. Z pestrej ponuky si zákazník môže vybrať obľúbené špekáčiky, klasické bratislavské párky, voňavé klobásy, salámy, produkty z hydiny, šunky a iné špeciality. V sortimente predávaného tovaru nájdete aj výrobky, ktoré sú bez alergénov, bez lepku a éčok, prečo najväčšiu spokojnosť našich zákazníkov. Spoločnosť Cymbaľák s.r.o. je tou správnou voľbou uspokojenia chuťových pohárikov pri voňavých klobásach podľa receptúry starých otcov alebo pri najemno nakrájanej šunky na výlete v prírode. Cymbaľák s.r.o. Kvalita, ktorá chutí.